Malebné zákutia Rajeckej doliny ukrývajú nádhernú prírodu, ale aj Kuneradský zámok, ktorý bol v minulosti veľmi vyhľadávanou lokalitou. Aktuálne prebieha rozsiahlou rekonštrukciou a návštevníci môžu vidieť jeho postupnú premenu. Minulý rok o tomto čase sme ešte dokončovali strechu, tak tá je už úplne hotová. A tento rok, teda od toho minulého roka, sme sa venovali najmä fasáde a oknám. Keď sa pozriete na strechu zámku, tak už vidíte, že sú osadené okná. A taktiež sa venujeme takým prácam, ktoré vidno trošku menej, a to sú projekty inžinierských sietí a povolením na inžinierské siete. V budúcnosti bude mať fasáda Kuneradského zámku bledosivú farbu, no ešte predtým plánujú majiteľa zámku osadiť všetky okná, čím uzavrú celý objekt. Tým, že nie sú osadené všetky okná a dvere, takže ešte zámok nie je úplne uzavretý, ale aj vnútri prebiehli nejaké práce. Vyčistili sme napríklad všetky staré omietky, všetky staré podlahy sú už vybraté preč, takže je to taká holostavba momentálne vnútri. Majitelia zámku sa snažia objekt už niekoľko rokov rekonštruovať, v prvom rade z vlastných zdrojov. Vydatne v tejto obnove pomáha aj Ministerstvo kultúry. Tá podpora verejnosti je veľká, je to pre nás veľkou cťou, ale zároveň aj veľkou zodpovednosťou. Áno, na strechu sme dostali dotáciu z programu Obnovme si svoj dom, ktorá bola 600 000 eur, čo je celková suma strechy bola 1,6 milióna, takže na časť teda strechy. Na tie ďalšie práce sme požiadali dotáciu a Ministerstvo kultúry zatiaľ nerozhodlo.